Čaute, moje meno je Michal Bohumel a táto prednáška je na tému dlhodobý rozvoj atleta Sport & Fitness, ktorá sa mala uskutočniť na súťaži Battle of Prague v stánku Fitest, ale bohužiaľ z technických dôvodov sme to nemohli uskutočniť. Takže prinášame vám takúto natočenú verziu a verím, že to bude, môže to slúžiť ako prínos pre mnohých ľudí v rámci nejakého rozvoja, nejakého vzdelávania a rozšírenia nejakých mojich vedomostí, skúseností. Chcem to rozdeliť na niekoľko častí. Začneme všeobecne charakteristikou atleta alebo význam slova atlet, ktoré ja používam pre potreby tohto videa. Ďalej, aké sú požiadavky z dlhodobého procesu pre rozvoj atleta. Ďalšia časť bude, ako postupovať. A ďalšie dve časti budú ohľadom rýchlosti zlepšovania sa alebo rýchlosti progresu u rôznych ľudí a nakoniec taký záver sa bude týkať budúcnosti atleta, budúcnosti športu a kde to celé smeruje. Atlet je niekto, kto chce súťažiť. To je jeho cieľ číslo 1. Súťažiť je, chce vyhrávať, chce porážať druhých a jeho cieľom je výkon. Výkon je viac, znamená viac ako jeho ideálne zdravie. Samozrejme, zdravie je relatívny pojem. Samozrejme, atlét, súťažiaci musí byť zdravý, pretože potrebuje svoje telo a svoj výkon dostávať do situácií, ktoré sú nad hranice nejakých bežných činností a potrebuje učiť zdravie. A potrebuje organizmus a telo, ktoré ho bude podporovať presne v tomto športe a v tom tréningu. Najlepší atléti Sport & Fitness sú ľudia, ktorí majú nízke vnímanie stresu a súčasne majú vysokú fyzickú odolnosť. Hej. Sú to ľudia, ktorí nevnímajú mnohé podnety ako stres, proste ich akceptujú a dokážu sa s nimi veľmi rýchlo stotožniť. A súčasne sú to ľudia, ktorí dokážu zvládnuť veľmi veľa fyzickej práce. Hej. Dokážu zvládnuť viac tréningu, viac opakovaní ako niekto iný. A reálne to bude nakoniec rozhodovať veľmi výrazne v tom, kto spraví akú adaptáciu a aký progres v tréningu a dokáže to ukázať na súťaži. K tomu sa ešte tiež dostaneme. Požiadavky na dlhodobý rozvoj som rozdelil na fyzické a psychické. Fyzické, myslím, že jedna z najdôležitejších požiadaviek je pohyb. Pohyb znamená efektivita pohybu a ako kvalitne sa hýbeš alebo ako kvalitne vykonávaš všetky pohyby. To vnímam ako kľúčový faktor, pretože čím lepšiu techniku pohybu a cvičenia máš, tak tým menej tvoje telo trpí opotrebovaním sa každým ďalším opakovaním. Hej? A to vidím ako obrovský rozdiel na súťažiach, kde sú pomerne dvaja podobne výkonní atleti a jeden má lepšiu techniku cvičenia a prevádza všetko jednoduchšie, míňa menej energie a súčasne jeho telo sa menej unavuje a ten dokáže byť stále o krok vpred. Takže to by som dôraznil ako hlavnú vec vo fyzických predpokladoch je kvalita pohybu. Kvalita pohybu sa dá samozrejme stále trilovať a treba aj venovať veľmi veľa pozornosti pre rozvoj. Ďalšia časť je rozvoj podľa testovania, to znamená, každý sa fyzicky bude zlepšovať a bude pracovať na tom, čo on reálne potrebuje zlepšiť. Hej. To, čo potrebujem zlepšiť ja, neznamená, že niekto iný potrebuje zlepšiť takisto. Všetci ľudia sú úplne rôzni a reálne, ak niekto už bude siahať po maximálnom výkone, už ten tréning je veľmi špecifický a v tom tréningu hľadáme nejaké malé rozdiely, ktoré dokážu toho človeka posunúť. Preto ten rozvoj by mal byť špecificky podľa testovania alebo podľa nejakej analýzy, podľa nejakého vyhodnotenia súťaže, vyhodnotenia workoutu a hľadanie nejakých malých nedostatkov. Čím sú tí ľudia odolnejší, to zase súvisí s tou prvou časťou, čím sú tí ľudia viac fyzicky odolnejší, umožní im to jednoducho viac trénovať bez nejakých výpadkov, bez zranení, bez obmedzení, bez zniženej výraznej intenzity toho tréningu a umožní im to krásnu lineárnu adaptáciu alebo lineárny progres z dlhodobého hľadiska.
čo si ukážeme tiež na konci. Psychické alebo mentálne predpoklady dlhodobého rozvoja sú v tej prvej časti vnímanie stresorov. Hej. Vnímanie stresorov. Stresor znamená ako keby nejaký podnet na organizmus a už je na každom z nás, ako sa s ním vysporiadame. Poviem úplne jednoduchý príklad. Niekto je neúspešný na nejakom workoute alebo na súťaži a niekto to bude vnímať ako obrovskú prehru, ako niečo, čo ho zničilo, veľmi mu to zniží sebavedomie. A niekto druhý to môže vnímať ako obrovskú príležitosť pre rozvoj a miesto, ktoré dokáže zlepšiť a dokáže mu to umožniť ďalší pokrok. To bol jednoduchý príklad nejakého neúspechu. Alebo jak na teba vníma tvoje okolie, jak vnímaš svoju konkurenciu, jak vnímaš ľudí okolo seba, jak vnímaš rodinu, jak vnímaš, jak na teba vplýva práca, jak na teba vplýva škola a všetko, čo sa deje. Hej. Ľudia, ktorí sú najlepší, nevnímajú tieto veci tak stresujúco ako ľudia, ktorí sú niekde pod nimi, ktorí sú na nižších priečkách, ktorí nedosahujú ten progres, ktorý dosahujú ostatní ľudia, ktorí sa posúvajú oveľa lepšie. Čiže vnímanie stresu. Túžba zlepšovať sa. To je vec, ktorá je tiež strašne dôležitá. Ľudia musia mať nekonečnú túžbu alebo chuť byť stále lepší. A neuspokojí sa so žiadnou nejakou situáciou, so žiadnym umiestnením, pretože stále, v sport a fitness je stále priestor na rozvoj. Ak niekto príde do situácie, kedy si myslí, že ovláda všetko, je to zlá situácia, pretože stále bude niečo, a to vysvetľujem aj mojim atletom, že nikdy nebudeš na súťaž 100% pripravený, podľa mňa sa to nedá, pretože stále niečo, na tej súťaži môže byť niečo nové, môže byť kombinácia zvykov, ktorú ten človek nikdy neskúšal. Môže tam byť nové prostredie, nový súťažiaci, nový judge. Hej? Všetko to ovplyvňuje to, jak človek s tým, jak to človek vyhodnotí a či sa bude stále zlepšovať. Ďalšia časť je, reálne celé to napredovanie začína tým, že prečo chcem súťažiť a prečo chcem na sebe pracovať. Hej? Reálne zistiť ten dôvod, prečo niekto chce investovať 6, 8, 10, 12 hodín tréningu alebo 20 hodín tréningu týždenne, že prečo to reálne robíte, pretože je to fyzicky náročné, mentálne náročné, finančne náročné, zaťažuje to nielen vás, ale vaše okolie, jednoducho čo z toho chcete z dlhodobého hľadiska vyťažiť. A kde sa vidíte za 3 roky, za 10 rokov, za 18 rokov, kde to celé smeruje. A to tiež súvisí s touto vecou, ktorá tu je, jednoducho, kde smerujem, hej? Že kde, či moje súčasné trénovanie, môj súčasný štýl života, životosprávy, či je to nejakým spôsobom udržateľné a či to smeruje k môjmu dlhodobému cieľu. To je otázka pre každého, kto sleduje toto video. A je na vás, jak si to zodpoviete. A je to určite nekomfortná otázka. Pretože reálne je nevyhnutné sa zamyslieť, pozrieť sa do seba a vyhodnotiť si to podľa seba. Že robí to hlavne pre seba, nie preto, že moji rodičia chcú, aby som súťažil, alebo moja partnerka chce, aby som súťažil, alebo moji kamarádi to odo mňa očakávajú, pretože som skvelý a chcú, aby som súťažil. Pritom reálne možno nemám ja taký záujem súťažiť. Hej. Dôležité. Nie len v tréningu, ale celkovo v živote. Ak si toto zhrnieme, môžeme prejsť na ďalšiu časť, a to je postup, jak postupovať pri dlhodobom rozvoji. Povedal by som, že alebo budem sa venovať hlavne nejakom fyzickému rozvoju, a to vždycky z môjho pohľadu začína testovaním. Alebo nejakým zisťovaním slabín daného človeka, atleta, športovca. Hej. Čiže na úvod musíš zistiť, v čom si slabý, čo ti nejde, v závislosti od toho, kde sa nachádzaš. Každý človek to môže mať inak a nemôžeme počítať s tým, že OK, potrebujeme zlepšiť toto, pretože to zlepšujú ostatní. A možno moje skúsenosti mi hovoria to, že je nevyhnutné s ľuďmi vždycky niečo otestovať a zistiť, kde sú. Na to, aby sme predišli nejakým problémom za pár mesiacov, ktoré sa vyskytnú, pretože sme niečo nezistili na začiatku.
alebo predísť problémom v rámci nejakých zranení, pretože sme na začiatku nespravili nejakú pohybovú analýzu alebo nezistili, jak je na tom človek s pohybom, alebo mobilitou, alebo efektivitou pohybu. To je dôležité. Z toho sa odvíja tvorba, teoretická tvorba nejakého dlhodobého plánu, dlhodobého vývoja. Čo sa ďalej presúva do špecifickej tvorby plánu tréningového, krátkodobého a takisto nejakého strednodobého. Musím vedieť, aký mám plán, kde chcem ísť, ale na to je dôležité vedieť, kde som na začiatku. Čiže otestovať, vytvoriť plán teoreticky, potom určite aj konkrétny, na konkrétne tréningové jednotky a cykly. Súčasne je veľmi dôležité tento plán priebežne vyhodnocovať a prípadne upravovať. A na základe toho, čo zistíš, spraviť úpravy v tom tréningu a posúvať sa ďalej. Okay? Vytvoriť trojročný plán je skvelé na začiatku, ale keď po 8 mesiacoch zistím, že to nefunguje, musím spraviť náhle zmeny a musím sa prispôsobiť aktuálnej situácii. Čiže proces nejakého testovania a vyhodnocovania je konštantný, kontinuálny počas celé doby. Testovanie alebo súťaže tiež testovanie. Tester môže byť workout, ktorý je na súťaži, ktorým výrazne ukáže moje slabiny v porovnaní s konkurenciou. Hej. Niekto môže mať slabiny úplne vo všetkom. To je tiež vyhodnotenie testu. Niekto môže mať slabiny v nejakej špecifickej časti. A to zase závisí od toho, kde sa nachádzate so svojou úrovňou vašeho fitness. Ak je niekto, kto začína a jeho nejaký tréningový vek je nula, tak reálne potrebuje zlepšovať všetko. Ak niekto má výraznejšie skúsenosti za 3 roky na Open 2018, ktorý bude, tak už ten výkon je viac špecifický. A ten tréning by mal byť viac špecifický podľa požiadaviek. Podľa toho, čo zistíme priebežne za 3 roky. Toto celé výrazne súvisí s tým a myslím, že je to veľmi, veľmi dôležitá téma, o ktorej budeme diskutovať, je rýchlosť adaptácie sa na tréning alebo rýchlosť adaptácie sa na stres alebo to, ako sa rýchlo budú ľudia zlepšovať. Proste v tomto športe je tak strašne rôznych ľudí, rôznych typov ľudí, fyzicky, psychicky, že nemôžeme povedať, že OK, bude to trvať 3 roky na to, aby sa dostal tam a tam. Hej. Tá pestrosť ľudí fyzicky je obrovská a v tom je ten šport krásny, ale súčasne veľmi náročný z trénerského hľadiska. Ako tréner je nevyhnutné dokázať porozumieť rôznym ľuďom, nielen psychicky, ale aj fyzicky a dokázať si zanalyzovať, že OK, človek s takýmito predpokladmi, s takouto športovou históriou, pri takomto type tréningu bude mať zhruba takúto rýchlosť progresu alebo adaptácie. To sa nedá veľmi jednoducho predpokladať na začiatku a preto je dôležité stále vyhodnocovať tréning, vyhodnocovať súťaž a vnímať to a rozmýšľať nad tým logicky a nie emočne. Aby som to rozdielil na dva typy adaptácie sa, adaptácia alebo zlepšovania sa, a to je rýchla alebo pomalšia adaptácia. Alebo pomalšie zlepšovanie. Ľudia, ktorí majú nižšie vnímanie stresu fyzických, psychicky majú vyššiu fyzickú odolnosť, sa dokážu, aspoň čo ja vidím, sa dokážu zlepšovať oveľa rýchlejšie. Jednoduchý príklad. Niekto nevie handstand walk, nevie chodiť po rukách, a takto praktizuje a zrazu za 5 minút už chodí 10 metrové úseky bez problémov. Čiže niekto, komu sme dali nový podnet, sa na ňo dokázal adaptovať veľmi, veľmi radikálne rýchlo. Niekto teoreticky, kto nebol gymnasta, kto doteraz nechodil po rukách. Jednoducho sú také prípady a určite niekoho takého poznáte. Na druhej strane je druhý extrém. Sú to ľudia, ktorí sa adaptujú a zlepšujú veľmi pomaly. Hej. Dáme praktizovať handstand walk, ale tým ľuďom trvá 3 roky, reálne 3 roky, nie 5 minút, ale 3 roky, kým prejdú 3 metre. Hej. Bez prerušenia a dokážu to zopakovať. Čiže už len ten jednoduchý handstand walk výrazne napovedá tomu,
ako rýchlo sa budem zlepšovať. A to je len jeden cvik. Sport fitness je veľmi veľa cvikov, ktoré človek potrebuje ovládať. A potrebuje ovládať v prvom rade bez únavy samostatne, potom samostatne v miernej únave, potom bez únavy v kombinácii s niečím, ktoré není výrazne unavujúce na danú partiu, potom v kombinácii s niečím, čo je unavujúce a celé to potrebuješ robiť v únave a načas so súťažiacimi, s judgeom, na súťaži a tak ďalej, hej. Že niekoľko štády vývoja alebo rozvoja daného len jedného cviku alebo kombinácii cvikov v rámci x rokov, hej. Takže z toho vyplýva to, že je nevyhnutné pre každého do súťaží uvedomiť si, jak som na tom a uvedomiť si, zamyslieť sa nad tým, že reálne jak rýchlo sa zlepšujem, alebo jak rýchlo mi trvá, kým sa naučím nové veci, hej. Jak rýchlo sa naučím maslap, jak vyzerá moja technika maslapu, jak rýchlo sa zlepšujem v tom maslape. Že ak je tá progresia veľmi pomalá, alebo to zlepšovanie je pomalé, tak musím byť veľmi, veľmi trpezlivý. Toto by som tiež chcel zvorazniť, že trpezlivosť rúže prináša, jak sa hovorí. Ale ľudia, mám pocit, že sú veľmi málo trpezliví. A v spoločnosti alebo v nejakej komunite súťažiaci v Československu ľudia sa chcú zlepšovať veľmi rýchlo, ale pritom si neuvedomujú, do ktorej kategórie zapadajú. Hej? Není zle. Zlepšovať sa, alebo chuť zlepšovať sa rýchlo je skvelé, samozrejme. Ale je dôležité si uvedomiť a byť si vedomý toho, kde sa nachádzam. Čo ovplyvňuje to, že ak niekto, kto sa adaptuje dlhšiu dobu na nejaký rovnaký cvik, ako niekto, komu to ide lepšie, a začne sa porovnávať s danou skupinou, ten človek bude veľmi frustrovaný. Bude frustrovaný z toho, že sa nezlepšuje tak rýchlo ako niekto druhý, čo môže viesť k tomu, že bude sa snažiť trénovať intenzívnejšie a bude sa snažiť to nejakým spôsobom prelomiť a zrazu bude chcieť byť tam, kde sú ostatní. Pritom sa to nedá. Nedokážeš a nie je možné urýchliť nejaký prirodzený rozvoj. Čo to ovplyvňuje, ak sa to niekto snaží robiť a to vidím neustále, že ľudia sú frustrovaní a ľudia riskujú alebo častokrát sa aj zraňujú. Hej? Je tá miera zranení a miera nebezpečia tréningu vplyvom toho, že ten tréning je príliš progresívny v porovnaní s ich rýchlosťou adaptácie sa na ten stres, že to riziko je veľké a ľudia sú frustrovaní, ľudia sú zranení a zrazu nerozumejú, prečo sa to deje a hľadajú odpovede na otázky a ľudia končia s tréningom alebo ľudia končia so súťažením, pretože si mysleli, že OK, nemám na to, ale reálne možno by na to ten človek mal. Ak by sa zamyslel nad týmto a uvedomil si, že OK, bude to trvať strašne dlhú dobu, ale uvedomujem si to a chcem pracovať, pretože si uvedomujem, kde som ja a uvedomujem si, kto som ja a robím to pre seba. Hej? To zase súvisí s otázkou, prečo chcem súťažiť, prečo sa chcem zlepšovať a investovať do seba. Veľmi dôležité. Samozrejme, to ovplyvňuje rýchlosť progresie v tréningu. Jednoduchý príklad. Niekto sa učí maslap a spraví svoj prvý maslap, tak OK, tak za prvý tréning dal jeden. Týždeň na to bude cieľ dať dva. Hej. Super, dal som dva. Týždeň na to som dal tri maslapy za tréning. Takto to napreduje ďalej veľmi, veľmi lineárne a pomalým progresom, ktorý je ale udržateľný. A za mesiac môže ten človek spraviť za ten tréning 6 maslapov. Hej. Za 3 mesiace možno bude za tréning robiť 8 maslapov alebo 10, hej? A za rok, v ročnom meradle, to môže byť napríklad 20 maslapov za tréning, dvakrát týždenne. V porovnaní s niekým, kto oveľa jeden maslap môže sa zlepšiť oveľa rýchlejšie a za rok môže byť na úrovni 30 maslapov dvakrát týždenne v rovnakom časovom úseku. To je len jeden príklad, hej. Postupné, kontinuálne, lineárne budovanie objemu a tréningovej náročnosti je tiež kľúčové. Ľudia častokrát skočia do veľmi progresívneho a intenzívneho tréningového programu, pretože to robia všetci a pretože si myslia, že to je správne a že to bude fungovať, ale častokrát to nefunguje.
A treba zisťovať prečo. Keď niekto vie spraviť jeden maslap v kľude, bez únavy, a zrazu z tréningu sú tri maslapy v kombinácii s ťažkými squat cleanmi, v kombinácii s rope climbami, to nie je veľmi dobrá situácia na to, aby sa človek zlepšil v maslapoch. Ale ísť o 10 krokov späť, venovať sa tej danej veci. A to je len jeden maslap. To môže byť squat snatch, to môže byť back squat, to môže byť akýkoľvek iný cvik alebo pohyb. Takže to výrazne odlišuje dve dané skupiny. Samozrejme, niečo je medzi nimi, hej. Není to černobiele. Rýchlosť adaptácie ovplyvňuje aj športová história. To znamená, aký šport si človek vykonával predtým, než začal súťažiť. Tiež samozrejme výrazne ovplyvňuje adaptáciu v určitých fyziologických nejakých situáciách. Niekto má väčšie predpoklady v sile, niekto je možno viac aerobný, niekto je veľmi rýchly, niekto je pomalý, ale je silný, niekto sa učí veľmi rýchlo skilly, niekto je silný, ale není vytrvalý a tak ďalej. Hej. Nekonečno možností v rámci športovej histórie, ktoré výrazne ovplyvňujú toto všetko. Posledná časť tejto prednášky som nazval budúcnosť rozvoja, budúcnosť ako keby športu. Budúcnosť môže byť jednoročná, dvojročná, desaťročná. Neexistuje iný šport, ktorý by kládol požiadavky na nervový systém a súčasne metabolický systém, tak ako crossfit alebo sport do fitness. Neexistuje taký šport. Takže z toho vyplýva to, že reálne čo sa bude diať s top atletmi alebo s top súťažiacimi za 5, 10, 15, 20 rokov, kde budú fyzicky, ak budú vykonávať tréning, ktorý súčasne vykonávajú, nevieme, čo s tými ľuďmi bude fyzicky. Môžeme predpokladať, čo s nimi bude na základe ostatných športov, ktoré ako keby pripomínajú alebo kladú podobné nároky, ale takáto kombinácia doteraz ešte nebola. Takže tu by som možno doplnil budúcnosť s otáznikom, jednoducho nevieme. Čo ovplyvňuje výrazne náročnosť tréningu alebo z dlhodobého hľadiska, jak ten tréning bude vyzerať v rámci nejakej intenzity alebo náročnosti pre rôzne kategórie. Hej? Pre ľudí, ktorí sú, dajme tomu, v RX kategórii alebo v elitnej kategórii, pre tínedžerov, jak bude vyzerať tréning pre tínedžerov, alebo jak by mali tínedžeri trénovať, ktorí majú športovú históriu, ktorí nemajú športovú históriu, ale chcú súťažiť, alebo ich rodičia chcú, aby súťažili. Je strašne dôležitá otázka na zamyslenie sa, hej. Môže tínedžer, ktorý doteraz nešportoval, ale jeho rodičom alebo jemu osobne sa páči tento šport alebo chce sa ho zúčastňovať, jednoducho, jak by mal vyzerať ten proces postupnej adaptácie a postupného vývoja x rokov stále dopredu. To je, z ktorú treba si klásť tú otázku. Neexistuje na ňu jednoznačná odpoveď, ale čo garantujem je, že ten tréning musí byť zmysluplný. Ak je ľudský organizmus, ktorý sa stále vyvíja, nie je plne vyvinutý hormonálne ani nejak inak, ten tréning rozhodne bude inak vyzerať ako niekto, kto má 30 rokov a má 12-ročné nejaké tréningové skúsenosti z kulturistiku napríklad. Ten tréning je úplne odlišný, aspoň ja ho vidím odlišný. Jak to bude vyzerať pre Masters, pre kategóriu ľudí od 35 vyššie súčasne v porovnaní s niekým, kto má 22. Hej. Jak reálne, jakú rýchlosť adaptácie dokážu Masters, atleti alebo súťažiaci mať z tréningu, jak to bude ovplyvňovať tú náročnosť toho tréningu. Hej. Ak má niekto 40 rokov, ale má tréningový vek 20 rokov, a niekto, kto má 40 a tréningový vek sú 2 roky, to je obrovský rozdiel v tom, hej. Ten 40-ročný pravdepodobne nebude schopný takého výrazného pokroku ako niekto, kto reálne len začína a nemal žiadne zranenia, nemal žiadne zdravotné problémy. Tak ten človek, ktorý začína, bude mať raketovejší nástup, hej. A možno jeho kariéra bude o to dlhšia ako niekto, kto má vysoký tréningový vek a už má 20 rokov otrénované, hej. Čiže tiež proste ten tréning by mal vyzerať inak, podľa mňa. To samozrejme všetko ovplyvňuje dĺžku kariéry. Dĺžku kariéry, súťažnej kariéry alebo tréningovej kariéry. Jednoducho, keď to celé tak zhrniem,
či je, otázka znie, že či je môj súčasný stav, jak trénujem, jaký mám prístup k svojmu telu, či je dlhodobo udržateľný a či smeruje k nejakým mojim dlhodobým cieľom. Hej, to je otázka. To si môže každý zodpovedať. Nevieme jednoducho, aké dlhé kariéry budú pre top súťažiacich. Čo viem, že ten ako keby vrcholný vek, lebo ja si myslím, aj na základe komunikácie s inými trénermi, že ten vek top výkonu sa bude znižovať. Hej. Vidíme už teraz tínedžerov na CrossFit Games alebo tínedžerov na európskych súťažiach, v okolitých súťažiach. Tí tínedžeri vo veľmi mladom veku sú veľmi výkonní. Hej. A sú častokrát výkonnejší ako ľudia pred 4 rokmi v Československu, ktorí sme začínali s CrossFitom. Čiže to napredovanie je veľmi rýchle a tí mladí ľudia dokážu mať veľmi rýchly progres, ale zase sa vrátim späť k tomu, či je to proste udržateľné. Či keď niekoho vyždímam za rok intenzívneho tréningu, keď niekoho vyždímam a vystresujem ho natoľko, že je dostatočne odolný, pretože má vysokú fyzickú odolnosť a má veľmi nízke vnímanie stresu, ja ho proste vyšťavím ako tréner za ročný intenzívny tréning, čo potom? Hej. Čo potom bude s tým tínedžerom? Hej. Či sa dokáže stále adaptovať? Alebo bol ten tréning príliš progresívny na to, keď ten človek není fyzicky alebo hormonálne ešte vyvinutý úplne na dospelého človeka? Hej. Veľmi dôležité. A čo je nevyhnuté, je proste trpezlivosť. Ja už som povedal aj v tejto časti ľudí, čo sa pomalšie adaptujú. Ale trpezlivosť súčasne platí pre všetky kategórie. Hej. Sociálne siete sú tak strašne vplyvné médium, tak strašne silný komunikačný kanál, že ľudia vidia ostatných sa zlepšovať a to ich robí málo trpezlivný. Hej. Ľudia sú málo prepojení so sebou, málo vnímajú seba, svoj výkon, svoje telo, svoje problémy a ľudia riešia problémy iných. Ľudia sa zbavujú zodpovednosti za svoje telo, za svoje činy, svoje skutky a prenášajú tú zodpovednosť na druhých. Čo jednoducho, ja vnímam ako, že tí ľudia sú jednoducho netrpezliví v tom, čo chcú. Možno si nezodpovedali hlavnú otázku, že prečo vykonávam ten tréning a kde to celé smeruje. Proste trpezlivosť. A tu som veľmi jednoducho znázornil, teoreticky a v skutočnosti aj nejaký praktický, príklad trojročného rozvoja atleta. Kde na začiatku človek má nulové skúsenosti s crossfitom alebo s body fitness a postupným tréningom, hej, samozrejme to nie je rovná čiara. Rovná čiara by znamenala, toto je čas, na spodnej osi je čas, na tejto osi je náročnosť tréningu, celková, všeobecná náročnosť. Tá náročnosť sa samozrejme musí zvyšovať, pretože ten človek ako sa zlepšuje, tak ten vytvorí ďalšiu adaptáciu na tréning, je nevyhnuté mať ten tréning náročnejší, mať ten tréning ťažší. Vytvorí nové podmienky na tú adaptáciu. Čiže ten tréning musí byť samozrejme náročnejší. A ten progres není úplne priamočiary, ale sú tam obdobia, kedy ten tréning je náročný. Samozrejme v tejto situácii, hej, dáme tomu, toto je nejaký vrchol, dáme tomu, že to bola nejaká súťaž. Potom následuje obdobie, vždycky tie znížené časti predstavujú obdobie, keď ten tréning je menej náročný, napríklad nejaký deload, alebo obdobie po súťaži, hej, môžeme to nazvať obdobie po súťaži. Čo ti umožní regeneráciu a zase zvýšenie toho výkonu a zvýšenie náročnosti toho tréningu. Nie je možné stále ísť bomby a stále ísť naplno, to tak nefunguje, ľudské telo sa nemôže, alebo nie je možné stále to ľudské telo stresovať, ale cyklovať to a trénovať v určitých periódach a vlnách. To sú moje najlepšie praktiky, ktoré používam. Hej. Prvý rok, Open 2016, nejaký výkon. Poopne, nižšia tréningová náročnosť, toto je vždycky pol rok. Pol rok. Hej. Okolo pol roka zase nejaká ďalšia veľká súťaž. Ten výkon sme zase posunuli trošku vyššie. V porovnaní s Openom.
zase zníženie tréningovej náročnosti po nejakej veľkej súťaži, čo nám umožní zase lepšiu adaptáciu na tréning. Už ten pokrok nie je taký strašne radikálny v porovnaní napríklad s tým úvodom, pretože čím viac sa človek zlepšuje, tak tým i tá rýchlosť adaptácie je pomalšia a ten progres sa spomaluje. Čiže ďalší Open 2017, vyšší výkon, väčšie schopnosti než rok dozadu. Zase poopne znižená náročnosť tréningu, čo ti umožní zase vystrojiť ten výkon neskôr. Zase znižená náročnosť, v tomto roku ten človek súťaží oveľa viac, pretože potrebuje nabrať ďalšie skúsenosti a otestovať sa v ďalších podmienkach súťaže. Čo ovplyvní to, že ten deload, pretože každá tá súťaž je náročnejšia a náročnejšia, čím je nervový systém každého človeka vybudovanejší, dokáže ísť hĺbšie do svojich zásob vnútorných, ten deload je vždycky ostrejší, hej, je proste radikálny, bum. 5 dní bez tréningu po súťaži je normálna vec, ktorú teraz praktizujem s top súťažiacimi, alebo s top atletmi, ktorí ja trénujem. Niekoľko dňový úplný deload tréningu. A čo zase umožní ten tréning vystreliť, hej? Zase to umožní viac vystreliť, pretože sme mu dopriali na odpočinok a človek sa adaptoval na ten stres. A Open 2018, čo je ďalší Open za 10 mesiacov, 9, chceme mať ten výkon zase ešte vyššie. To je teoretický model a z môjho pohľadu aj súčasný praktický model, ktorý používam s Luciou Krškovou. A tu by som povedal, že učebnicový príklad je tréningu. Alebo jak to vyzerá na nejakom grafe, teoreticky. Je to pomerne solidné. Samozrejme, realita častokrát nie je ideálna, nie je ružová, ako sme si nakreslili, ale toto určite môže slúžiť ako nejaký dobrý teoretický podklad. Takže keby to mám zhrnúť, je dôležité položiť si otázku, kde smerujem a prečo. Prečo sa venujem činnosti, ktorú vykonávam, hej? Prečo som tu? Mojím cieľom, prečo som tu, prezentujem moje informácie, je umožniť šíriť to, čo si ja myslím, to, s čím pracujem a chcem edukovať ľudí. A verím, že niekomu to môže výrazne pomôcť. Utriediť si myšlienky. Myslím, že v Československu je nedostatok informačných kanálov a nedostatok zdrojov, kde môžeme diskutovať na takéto témy a tým pomôcť atletom trénovať rozumnejšie, byť zdravší, mať dlhšiu kariéru, pomôcť mladým tínedžerom, pomôcť mástrom a reálne venovať sa tomuto všetkému viac seriózne. Takže ja dúfam, že to bude mať nejaký prínos a ďakujem predajni Fitest a prajem pekný deň.